Zapestné kosti koňa. Radius. Oscarpi radiale. Oscarpi intermedium. Oscarpi ulnare. Oscarpi accessorium. To je proximálny rad. Distálny rad. Oscarpi secundum. Oscarpi tertium. Oscarpi quartum. Metacarpus. Čiže na laterálnej strane, na mediálnej strane sa nachádza os metacarpale secundum. Stred tvorí os metacarpale tertium a laterálna strana os metacarpale quartum. Medzidruhové rozdiely. Ordo proximalis. Zloženie zapestných kostí v proximálnom rade je počtom zhodné so zápestím koňa. Tvarom sa však podstatne líšia, keďže nasadajú na kosti predlaktia, ktoré majú u hodzieho dobytka členitú distálnu plochu. Oscarpi radiale je na mediálnej strane. Mediálna strana proximálneho radu je to najväčšia a najvyššia kosť. Oscarpi intermedium je dorzopalmárne pretiahla, nepravidelného tvaru. Oscarpi ulnare nasada na laterálnu plochu proximálnej rady, čiže laterálna plocha. Nepravidelne pretiahlý tvar. Oscarpi accessorium nemá tvar disku ako u koňa, u ostatných živočíchov, ale tvar kostného valca s jedinou hladkou klbovou plochou uloženou dorzálne, s ktorou kontaktuje aj Oscarpi ulnare. Ordo distalis. V kosti v distálnom rade sú redukované na dve kosti. Vždy chýba os carpale primum, os carpale secundum, nie tu, chyba. Os carpale secundum et tertium zrastajú a tvoria jednotnú kosť. Os trapezoideo capitatum. Os carpale quartum je samostatnou kosťou v distálnom rade a je trocha vyššia ako trapezoideo capitatum. Ovce a kozy, usporiadanie zapestných kostí je podobné ako u hovädzieho dobytka. U šipana majú vyvinutých celkové ose samostatných zapestných kostí, po 4 v každom rade. Šelmy, u psa v proximálnom rade došlo k redukcii počtu zapestných kostí tým, že zrastá os carpi radiale a os carpi intermedium v jednotnú kosť. Os carpi intermedio radiale. Os carpi centrale sa vývojové zakladá ako samostatná kosť. V prvých týždňoch po narodení zrastá os carpi radiale. Distálny rad je podobný ako u koňa. Naviac u psa sa nachádza sezamská zapestná kosť, os sesamoideum musculi abductoris digiti primi longi.